Včera som bol po posilke. Pozri, ako mi narastol. Teraz dáme také zhyby. To by som mal vyskočiť. Tak. Vyskočím tam. A teraz by som sa mal akože 66 x 2 by som sa mal zodvihnúť akože. Takže musím dať prestávočku na proteín. Akože nechcem frajeriť, ale toto by som dal akože v pohode. Vieš, preručkujem. Počkaj, teraz dáme nohu. Teraz... Já jsem selfie bitch, to je moje selfie bitch. A pokud nejsi rich, tak jdi ode mě pryč. Můj domov je na Facebooku, Snapchatu a Insta. Tím, že jsem já ta nejlepší, si buď holka jistá. Všechno mi je značkový, fotky dělám libový. Nacpu tam 100 hashtagů a všichni mě hned milují. Braňko? Áno. Ako bolo dneska škole? Ale dobre, no celkom dobre. No a ty? Som jednotku dostal. A z čoho? Z výtvarnej? Z telesnej, výchovy. A vieš mi povedať, aké je toto číslo? 9. To je dvojka. Dvojka, sme píci. Čau, už som tu. Neboli včera šťavníci a takí dvaja zmrdi si ma chceli odchytiť. A už som utekal k CBAčku. A prišiel tam taký oný, môj kamarát, ktorý sme akože či nepovieme zbiť, ale ešte som nevedel, že čo ako. Ale tam sme sa chytili a normálne sme ich dobili. Tam sme šli zahrať futbal a v pohode. A potom tam prišiel taký Korbiš, taký skoro ako ja. On o trocha menší ako ja. A normálne ti vravím, že ja som tam prišiel. Tou mojou medicínbalovou pesťou som takú priondial. Prosím ti, čo chceš odo mňa? Ti vravím, že dneska spať som chcel. A kde mám tu Juro? Nám tak ukradol alkohol. Kde máme alkohol? Kde máme alkohol? Теперь сам Боже, надо тут чуть-чуть нам укадал, да, как это... Так сейчас мы заспеваем. A čo? На бадине биваться будем. На ты. Раз, 6, 4, 3. Не будем на бадине биваться.